Jaca něžností. To je nebo si směl. Pojdeš se mnou, hej. No já urobím, že by něčo... Máte vypísanú súťaž, kto viacej chytí? Prečo? No keď vám hore zakareli vodu. Na iný podok, to musíme rýchlo prejsť. Vista 3.
Vojka. Vojka. Čo tam blízko? To bude na to zrečko. Viem. Tam, tam nepotrebujeme. Nepotrebujú, aby sa mali počo skovať? Ona sa asi bala, že na tú veľkú ležeho vykúpime, my tak sa radšej okúpala sama. Thank you.
oni už idú tu na silnejšom prúde hneď, pôjdu dole.